Ahojte priatelia, ako sa máte? Dúfam, že dobre, lebo ja sa mám výborné. Tak ako vidíte, dneska som sa rozhodol, že pôjdem vonku natáčať. Krásne nasnežilo tu v Bratislave a naozaj je to škoda nevyužiť. Ako pre správneho Afričana naozaj proste, že my tam v Afrike nemáme sneh, tak je to pre mňa obrovský zážitok, hoci niekoľko rokov to zažívam. Takže dneska som sa rozhodol, že vonku budem natáčať. A akú tému som pre vás dneska vybral? Som si povedal, že taká téma, že preberme sa. Uvidíte. Poďme na to. Milí priatelia, ja som vám len chcel povedať jednu, že žijeme len raz. A život to je dar. Skutočné, ak sa pozrieme okolo seba, je to jedno, kto, aj vy, aj ja, aj hoci kto, všetci sme videli, že vlastne, že naši priatelia odchádzajú, rodičia odchádzajú a je to jasno vidno, že nikto tu není večný. A preto vlastne som vám chcel povedať, že čo my riešime, čo riešime. Život je príliš krátký. A je to len krátke dobrodružstvo. Takže ja by som chcel, aby sme si ten život užili úplne naplno. Aby sme neriešili zbytočnosti, veci, ktoré naozaj nedávajú žiadny zmysel. No, ja sa snažím takto žiť. A chcel by som, aby ste aj vy takto žili. Ja sa chcem len pýtať, prečo žijeme? Čo je tu podstatné? Podstata života je to, že užiť si ten život. Naozaj naplno, ako to vieme. Ako si človek užíva život. A viete v tomto živote, čo je najdôležitejšie? To je ten čas, čo je nám dano. Čas, ktorý dokonca nevieme, koľko toho máme. Niekto má toho viac, niekto má toho menej. A nikto to nevie. Nikto z nás nevie, že či sa zobudí zajtrajšieho rána. Takže my ďakujeme za Pánu Bohu. Ďakujeme Pánu Bohu za to, že sme sa vyskytli, že žijeme teraz a užívame si ten život. Ja som si všimol, že to ľudstvo naozaj dávno sa odklonilo od tej správnej cesty. Lebo naozaj príroda nám všetko dalo. Všetko, čo je tu na svete, všetko je naše. Je to moje aj vaše. Len vyzerá to tak, že vlastne, že niekto nás o to všetko pripravuje. Veci, ktoré by sme mali mať zadarmo, vy a ja. Sú to pozemky, je to voda, je to vzduch, je to čokoľvek proste. A pomaly dneska musíme za všetko zaplatiť. A čo si myslím, že naozaj je to dosť nesprávne. Takže je na čase, aby sme sa prebrali, aby sme naozaj začali sa zamyslieť nad tým, že kam kráčame a čo vlastne chceme od toho života. Ja keď sa pozerám na svojich ľudí, to ste vy, lebo ja vás milujem, ja vás mám rád, že každý deň človek stáva do roboty a ide makať, aby zarobil nejaké peniaze. Lebo bez tých peniazy vraj nedokáže existovať, nedokáže sa postarať o rodinu, nedokáže mať všetko, čo potrebuje. A takto pracuje od rána skoro do večera. Príde domov unavený a proste má málo času na rodinu, na deti a takto pracuje. Akože 30 dní do mesiaca a skoro 12 mesiacov. Keď má ten mesiac a pol dovolenku, tak fajn. A celý život, kým nedojde do dôchodku, to sú tí, ktorí majú to šťastie sa dožiť toho, že sa stanú dôchodcovia. No a potom sa len dožívajú. Takže to znamená vlastne, že vtedy si uvedomujú, že vlastne nič z toho života nemali. Nemali ste čas poznať svet, nemali ste čas poznať ľudí, nemali ste čas si vychutnávať tento krásny svet. Takže naozaj je na čase, aby sme sa prebrali, aby sme sa zamysleli, či naozaj robíme to, čo chceme, či takto chceme žiť, či toto je účel života, samozrejme. Ja osobne vnímam ľudí, že hľadajú luxus, potrebujú luxus. Vieš, máme tu ten mylný názor o tom luxuse dneska. Čo je to luxus? Luxus, to je mať obrovský dom,
Luxus to je mať najdrahšie auta? Luxus to je mať veľa peniazy? Nie, to není luxus. Ja vám poviem, čo je luxus. Luxus je, keď som slobodný. Luxus je, keď som zdravý. Luxus je, keď mám kľudný spánok. Luxus je dokonca, keď mám rodinu. Milujú sú rodinu. To je luxus. A pýtajte sa na ľudí, ktorí majú tie miliardy, či majú tento luxus. Môj nebohý tatino vždy povedal, že tam, kde získávaš, tam aj strácaš. To som už povedal. Samozrejme, že chybu, čo robíme my ľudia, to je čo? Že my obetujeme to zdravie a premarníme svoj čas, energiu, aby sme získali to, čo mu hovoríme dneska, že luxus. A potom, čo sa stane? Keď sa preberieme, zistíme, že ani to zdravie nemáme, ani tú rodinu nemáme, ani ten čas nemáme a sme z toho nešťastní. A tým pádom vlastne sme nemali ten luxus. Takže naozaj je na čase, aby sme sa prebrali, aby sme prestali riešiť zbytočnosti. Ja vám poviem, že čo je podstatné na tomto svete, to je človek. Vy a ja. Ja to všade hovorím, že ja milujem človeka. Lebo nič také najlepšie Pán Boh nestvoril, čo je viac ako človeka. Si zoberte, že toto všetko, čo vnímate okolo, vonkom som to ľudia vymysleli. Nič by tak nevyzeralo tak, ako vyzerá dneska, keby nebol človek. To znamená, ako je to možné, že my máme toho človeka, ako je až ako druhoradé. To je veľký faux pas. Ja si myslím, že musíme si vážiť ľudí. Musíme si vážiť život. Dneska to je tak, že vlastne, že niektorí ľudia si vôbec nevážia život proste. Že nevážia si rodinu, nevážia si matku, ani otca, ani brata. Vieš, ako je proste, že koľko rodín sa takto rozišli kvôli tomu, že vlastne kvôli majetku, rozdelenie majetku, dedičstvo a tak ďalej. Hej, proste, že ja si myslím, že je to veľký faux pas. Vieš, my sme tu jeden pre druhého. Kto pomôže človek, ak nie človek? Stroj človeka nepomôže nikdy. Človek si len užíva ten stroj chvíľku. Vieš, ako je. A ten človek vycíti všetko. Má súcit, smutí za tebou a má ťa rád, má lásku. Ja vám poviem, keď ste si všimli, že keď sa stala tá veľká katastrofa v Fukushime v Japonsku, keď tí ľudia prišli o všetko a tam bolo vidno tá pokora, jak tí ľudia zrazu sa držali navzájom a zistili, že jeden bez druhého neprežijú. A toto sú tie nádherné veci, proste, že, ktoré by nás malo prebrať, aby sme vedeli, že vlastne, že toho človeka musíme mať rád. Ja vám poviem, to je jedno, či ma máte radi, alebo ma nemáte radi. To je úplne jedno, či ste na mojej strane, alebo nie, ale ja vás mám rád. Ja vás mám rád, aj keď ste zlí. Prečo? Lebo ja predpokladám, že ste zlí len preto, že ste nepochopili svet. Že ste zlí len preto, že vlastne nezvládate to, čo sa deje okolo vás. Jednoducho vlastne je to veľa na vás. Ste zlí, preto máte zlé informácie. Ste zlí, preto vlastne, že ste sebeckí, myslíte len na seba. A takže vlastne, že ja beriem zlých ľudí ako len deti, ktorí vlastne len ako potrebujú len niečo pochopiť, vyrastať, chápať svet. A preto vlastne, že ja necítim nenávisť voči nikomu. Aj toho tvojho nepriateľa mám rád. Vieš, a urobím všetko preto vlastne, že aby sa prebral, aby zistili, že ja nie som jeho nepriateľ, že ho v podstate mám rád. Tak toto robte aj vy. Keď vidíte človeka, ktorý naozaj je zlý, naozaj proste, že nemá nikoho rád a tak ďalej, dajte mu lásku. Ukážte mu cestu. Povedzte mu, že toto není cesta, to není dobre. Lebo, vieš, láska je to najlepšie, čo môže budovať ten svet. Láska je to, čo nás môže blížiť. Ja vám poviem, že keď budeme držať spolu a budeme sa mať radi a všetci budeme šťastní. Nenechajte sa balamutiť to, čo médiá dneska roznášajú. Ten nenávisť medzi ľudí. Ten je najlepší, ten je najbohatší, ten je najkrajší a tak ďalej a tak ďalej. Vôbec to není pravda. Ja vám poviem úprimne, že tí, ktorí naozaj proste, že sa hrajú dneska, že sú najlepší, že sú najkrajší, že sú najmocnejší, to sú ľudia naozaj, ktorí naozaj potrebujú len pomoc. To sú ľudia, ktorí sú stratení. Majú mindráky. Oni si takúto formu naozaj riešia svoje komplexy. Niekto mi raz povedal, že Ibi, preboha, tak si kúp, ty si nejaký známy, ty si niekto, kúp si nejaké lepšie auto, kúp si nejaký Mercedes. Ja hovorím, že mám si kúpiť Mercedes, prečo? Aby si ma ľudia viac vážili, aby ľudia naozaj, aby ma mali za niekoho. Ja hovorím, že nie. Ja som Mercedes. Prečo som Mercedes? Lebo uchovávam v sebe tie kvality, uchovávam v sebe tie hodnoty, ktoré naozaj proste, ktorí
ktorý nazývam ja Mercedes. Čo to znamená? To znamená vlastne, že naozaj budem milý k ľuďom, nebudem namyslený, budem pokorný, pomôžem vtedy, keď budem môcť pomôcť hoci koho, samozrejme. Zdravím každého jednoducho a budem sa usmiať a budem roznášať takú dobrotu a veľké názory medzi ľudí, jednoducho. A toto by som chcel, jednoducho, aby ste boli aj vy takí. To je kvalita byť Mercedesu, tá takzvaná skoro dokonalosť. Preto ja si myslím osobne, že ten, ktorý si kúpi Mercedes, alebo veľký dom, alebo veľké milióny len preto, aby jednoducho, aby mal vážnosť, aby ľudia mu závideli, aby ľudia za ním išli, ten môže mať ten Mercedes len 2 roky a potom zase o 2 roky musí si kúpiť nový Mercedes, aby stále bol in. Ale ten, ktorý má tie kvality v sebe, ten, ktorý naozaj proste, že je taký dobrák, že proste, že je naozaj úžasný, a ja si myslím, že ten je Mercedes navždy a vôbec nemusí nič kúpiť na seba, aby proste ľudia za ním išli. Ľudia, ktorí za vami prídu za to, že máte peniaze, ľudia, ktorí za vami prídu za to, že ste mocní, ľudia, ktorí za vami prídu za to, že ste slávni, to sú ľudia, ktorí sú s vami len dočasné. Lebo deň, keď sa pominie slava, moc a peniaze, tí ľudia sa poberú a idú preč. Takže veľmi dajte pozor na tieto veci. Takže ja chcem hlavne, aby sme my ľudia, aby sme sa prebrali, aby sme už nerozmýšľali tak, ako sme doteraz rozmýšľali, že vlastne, že chcem môj svoj život, zasvedčím to, že vlastne, že chcem mať veľa peniazy, chcem mať to. Vy už v podstate máte všetko, len si to neuvedomujete. Zapamätajte si to, že niekedy aj málo znamená viac. Vieš, vďačíme Bohu za to, čo máme. Vieš, a neplačme za to, čo nemáme. Lebo viete, to, čo podceňujete, že nemáte, viete, koľko ľudí by to chcelo mať a nemajú? Choďte do rôznych nemocníc dneska sa pozerať na ľudí, ktorí naozaj žebrú o zdravie. Vidíte? Máte 2 oči, vidíte. Počujete? Áno, počujete. Viete rozprávať? Super. Viete chodiť na toaletu, nie ste na nikom odkázaní. Máte všetko. Naozaj Pán Boh vám dal všetko. Vy len potrebujete poďakovať Pánu Bohu za toto všetko, čo máte. Hej? Treba si to len uvedomiť. Ja vás prosím, preberme sa a naozaj neriešme blbosti. Hej? Ja osobne si myslím, že je dosť pre nás všetky. Len dneska svet je taký, že malá skupinka ľudí má všetko a ostatní nemajú nič. Ja si myslím, že keby všetko, keď ten majetok, čo patrí svetu, keby to bolo spravodlivé rozdelenie medzi všetkými ľuďmi, ja si myslím, že všetci by sme sa mali dobre, lepšie by sa nám žilo, lebo nikto by nemal ako je zlý pocit. Dneska, keď chodím medzi ľudí, vidím, ľudia sa už nevedia smiať, ľudia sa boja aj medzi sebou rozprávať. Keď oslovím niekoho, alebo niekoho zdraví, ten sa bojí, či nechcem od neho niečo, alebo či mu nechcem ublížiť. Bože chrán. Ja si myslím, že naozaj že máme sa uvoľniť, máme naozaj žiť prirodzené a naozaj si užívať ten život, lebo je to len krátke dobrodružstvo. Dokázal by som rozprávať aj hodiny, ale myslím si, že toto je len také málo, čo som vám chcel povedať dneska. A ešte vám povedať, že mám vás rád. Milujem vás, ako vy ľudia, nemám nič proti vám. A chcem to isté dostať od vás naozaj proste. Všetko, čo mám, som pripravený sa s vami podeliť. Či je to tá radosť, či je to majetok, čokoľvek. Samozrejme, my sa musíme držať spolu a musíme si pomáhať. A vtedy ten svet bude dobrý. Love you. Ahojte.